priatelia, vitajte na našom kanáli Obdivuhodný svet a poďte si pri našom videu chvíľu oddychnúť a dozvedieť sa niečo zaujímavé. Nezabudnite na odber kanála a zvonček, aby vám neušlo žiadne nové zaujímavé video v budúcnosti. Petra, mesto ukryté uprostred púštnych skál, stredisko karaván, ktoré bolo znovu objavené v roku 1812. Prečo je toto starobilé miesto spájané s príbehmi o pokladoch a faraónoch? Ako došlo k jeho objaveniu? Akú funkciu mali stavby vytesané do mohutných skál? Poďme sa spolu pozrieť na príbeh tohto zaujímavého mesta. Petra sa nachádza na naozaj odľahlom mieste v Jordánskej púšti medzi Mŕtvým morom a zálivom Akaba. Celá oblasť stojí na mieste križovania karaván, ktoré putovali z Damasku do Južnej Arábie a z Perského zálivu do Egypta. V tejto oblasti žili okolo roku 1000 pred Kristom Edomiti, kultúra údajne pochádzajúca z Ezaových potomkov, a podľa legend a povestí sa na tomto mieste nachádza hrob Árona, Mojžišovho brata. V 6. storočí sa tu následne usídlili Nabatejci, semický národ pochádzajúci zo Severnej Arábie, ktorí si časom získali povesť strážcov karaván. Tie sa na svojich hlavných trasách zastavovali plne naložené tovarom v Petre, kde s nimi tiež obchodovali, čo im prinieslo bohatstvo a prestíž. Boli tiež známi svojou poctivosťou a pohostinnosťou. Postupne sa z Petry stala metropola, kde existoval premyslený systém zásobovania vodou pomocou podzemných a nadzemných kanálov. Vznikali tu tiež monumentálne stavby ako hrobky a obydlia priamo vytesané do skalných stien. V roku 312 pred Kristom odolala útokom potomkov Alexandra Veľkého a vo svojom najväčšom rozkvete mala až 20 000 obyvateľov. V roku 106 po Kristovi bola Rímskou ríšou pripojená k provincii Arábie. Jej úpadok sa začal po tomto období, kedy vznikali nové trasy karaván, ale najmä nové námorné trasy, ktoré zjednodušovali a urýchľovali prepravu tovarov po súši. Poslednými jej obyvateľmi boli križiaci počas svojich výprav okolo roku 600 nášho letopočtu. Potom zostala zabudnutá a opustená až do jej znovu objavenia. O to sa postaral v roku 1812 švajčiarsky bádateľ a cestovateľ Johann Ludwig Burckhardt, ktorý cestoval zo Sýrie do Egypta v prezlečení za Araba. Takto sa ľahko pohyboval po moslimských krajinách, kde sa dopočul aj o príbehu o záhadnom stratenom meste vytesanom do skál. Predstieral, že si chce uctiť pamiatku Árona pri jeho neďalekom údajnom hrobe a najal si dvoch beduínov ako sprievodcov na cestu. Na mieste si spravil zápisky a náčrty všetkého, čo videl. Jeho sprievodcovia mu nechceli prezradiť žiadne ďalšie detaily, údajne zo strachu, aby neobjavil skrytý faraónov poklad.
Po návrate do Európy sa však jeho zistenia dostali na verejnosť a do Petri sa vybrali ďalší bádatelia a dobrodruhovia. Našli sa nakoniec v Petre nejaké poklady? Na toto miesto sa dá aj dnes dostať len dvoma spôsobmi. Pešo alebo na ťave. Najprv musíte prejsť úzkou skalnou tiesňavou, ktorá má dĺžku približne 1600 metrov a v niektorých miestach nedosahuje ani šírku 2 metrov. Steny, ktoré ju lemujú, sú vysoké takmer 100 metrov. Na jej konci sa otvára priestranstvo, ktoré muselo vyrážať dých aj dávnym návštevníkom Petri a platí to aj dnes. Zo skaly tu vystupuje tzv. Faraónova pokladnica, vysoká 40 metrov a široká 20 metrov, s dvoma podlažiami a zdobením v helénskom a alexandrijskom štýle. Všetko v dokonale zachovanom stave, okrem urny, do ktorej sa snažili preniknúť v minulosti zlodeji, aby sa zmocnili údajného pokladu faraóna. Mimochodom, povesť, ktorá hovorí o tom, že túto stavbu dal postaviť faraón Ramzes III, sa nezakladá na realite a hrobka pravdepodobne patrila nabatejskému kráľovi Aretovi III. Rozširujúce sa skalné údolie ďalej odkrýva 34 veľkých hodnostných hrobiek a 600 jednoduchých hrobov, obytné stavby v skalách, kaplnky pod holým nebom, pred ktorými stoja piliere. Časť cesty tvorí priestor, kde sa počas Rímskej ríše sústreďovali obchodníci a nájdete tu rovno aj skalný amfiteáter s 33 stupienkami, ktorý dokázal poňať až 4000 divákov. Na záver ešte niekoľko zaujímavostí. Jedinečná scenéria tohto miesta bola využitá aj pri natáčaní hollywoodských filmov v snímkoch ako Indiana Jones a posledná krížová výprava, Múmia sa vracia alebo Transformers. V roku 2007 bola Petra vyhlásená za nový div sveta. Jedinečný komplex tohto miesta je tiež zaradený na zoznam svetového dedičstva UNESCO. Petra je miesto, ako sa raz vyjadril slávny bádateľ de Arabia, ktoré si nemôžete predstaviť, kým sa na ňu nepôjdete pozrieť. Priatelia, ak sa vám toto video páčilo, dozvedeli ste sa niečo nové a zaujímavé, budem rád za váš like, zdieľanie, odber a komentáre. Dovidenia na budúce.